Čo znamená pre klub návrat Luonga? Tak samozrejme je to jedna z našich najväčších hviezd a veľká opora vzadu a veľmi nám pomáha vyhrávať zápasy. Je to určite jeden z top 5 najlepších brankárov v lige a chvíľku mu minulý rok trvalo, pokiaľ si zvykol na ten náš herný systém a on nemá také mužstvo, jak mal treba vo Vancouveri pred sebou, takže trošku mu trvalo, pokiaľ si na to zvykol, ale momentálne chytá vynikajúco. Čo očakávaš od novej sezóny? Tímovo a osobne? Tak tímovo samozrejme play-off. To je vždycky cieľom a osobne hlavne, aby som bol zdravý. No. A dúfam, že tréner mi dá trošku viacej dôveru a že rád by som sa presadil aj na tých presilovkách, takže čakám na svoju šancu. Čo sa týka herného prejavu, tréner ťa chváli. Ale čo sa týka pozície na ľade, hráš v 4. line, ako to vnímaš? Tú svoju pozíciu v tíme a... Tak samozrejme, človek by chcel viacej pomôcť, no ale musím rešpektovať to rozhodnutie toho trénera. Ja hrám tú svoju hru a stále, či budem hrať v 4. line, v 2. line alebo v 1. line, takže ja budem stále hrať to svoje a keď bude chcieť začať vyhrávať, tak dúfam, že ma trošku posunie vyššie a budeme, možno, že aj začneme aj vyhrávať. Čím to myslíš, že tie dobré výsledky stále ešte chýbajú? Tak nepresadujeme sa v presilovkách a momentálne ten hokejový trend je taký, že tie presilovky a oslabovky vám rozhodujú zápasy, pretože pokiaľ nedáte gól v presilovkách, tak tá liga je strašne vyrovnaná a 5-5 sa ťažko sa skoruje a väčšinou sa to rozhoduje v tých presilovkách a oslabovkách. Ako pociťuješ ty rivalitu medzi vami, vašim tímom a Tampou? Tam majú väčšinou plno, darí sa im? Ja to nejako moc nevnímam. Ono to není až nejako tak moc vyhecované, tie zápasy, takže ja to beriem ako každý iný zápas. Samozrejme, že oni majú, jak si povedal, že stále vypredané, tak podľa mňa u nás diváci, pokiaľ začneme vyhrávať, oni sa na ten štadión vrátia, takže už je len na nás, že či tých divákov prilákame. Myslíš si, že ten hokej na tú Floridu patrí? Ja si myslím, že hej, je to aj také spestrenie vlastne pre tie iné mužstvá, keď prídu dole na Floridu a ja som videl vlastne 3 roky dozadu, keď sme postupili do play-off, že tí fanúšikovia na tej Floride sú a verím tomu, že si na cestu na ten štadión nájdu. No, jak som povedal, musíme začať vyhrávať. Teda neočakával si, že sa to zmení toho roku? Od začiatku, že to bude niečo úplne iné? Tak samozrejme, že človek má veľké očakávania a ja tiež mám veľké ciele a vždycky si dávam tie najvyššie ciele a to je ťažko povedať. Je to niečo, čo my ako hráči môžeme ovplyvniť tým, že budeme vyhrávať a to ostatné už je mimo našich rukách. Myslím, že tí mladí hráči v vašom týme, ten Eklund, Barkov, podobne majú na to, aby boli lídrami v tom týme? Ja si myslím, že sú to veľké talenty a ja keď som začínal v lige, tak všetko som si musel zaslúžiť. Či to bolo už len minúta na powerplay alebo minúta na oslabenie. Ja som bol vždycky tak naučený, že človek si to musí zaslúžiť. Tu sa mi zdá, že je to viacej také, že tým, že máme také mladé mužstvo, že tým hráčom je to dané a potom si to možno, že až tak neváži. Ja neviem, podľa mňa sú to jedni z najväčších talentov ligy, akože, či už je to Barky alebo Aaron, ale niečo im chýba, že proste musia, není to len o tom, že príde powerplay a môžete hrať powerplay, nech sa páči, akože to sú práve že také rozhodujúce momenty, že im to trošku chýba taká tá bojovnosť, ale ja hovorím, že ako jedný z najväčších talentov v lige. Je to pre teba frustrujúce, že hráš v tej 4. line a že máš len povedzme 10 minút za zápas. Čo sa dá s tým robiť? Dá sa s tým niečo robiť z tvojho pohľadu?
Tak ja to beriem tak, ako to je. Či budem hrať 10 minút, vždycky sa budem snažiť dať ten gól. A samozrejme, že keď chodíte 3x, 4x za celú tretinu, tak je to trošku ťažšie. Ale čokoľvek mi dajú, tak to sa budem snažiť robiť na 100% a či to bude 10 minút, alebo 15, alebo 20 minút. Takže samozrejme je to frustrujúce, každý hráč by chcel pomôcť, viacej pomáhať a vyhrávať tomu mužstvu, ale momentálne čakám a dúfam, že tréner mi dá šancu a keď ju dostanem, tak sa budem snažiť využiť. Túto koncom sezóny ti končí aj zmluva. Ako to vidíš ďalej? Chceš zotrvať v NHL? Tak samozrejme, že najradšej by som to zotrval a uvidíme, aké budú ponuky a aké týmy, alebo či tu sa začne rokovať o zmluve alebo čo, takže ja momentálne sa nejako na to moc nesústredím a snažím sa sústrediť na dnešný zápas a nejako moc dopredu nepozerám. Trošku od hokeja odbočme, u tebe sa vie, že si veľký polovník, to je tvoje veľké hobby a aké si mal úspechy toho roku? Určite si bol v lete na polovačku. Samozrejme, no párkrát a musím poďakovať manželke, že ma púšťala, pretože je to veľmi časovo náročné, ale ona vie, aký to je pre mňa relax, že pritom ja najviac zrelaxujem a oddychnem si, či už po psychickej a fyzickej stránke, takže úlovky podarilo sa mi, samozrejme Lašťák sa mi podarilo uloviť, takisto aj jedného pekného výradového srnca, jednotka veková trieda, takže to som bol veľmi šťastný a ja to neberiem skôr ako o úlovkoch, ja to beriem skôr o zážitkoch s kamarátmi a takom relaxe, takže není to len strieľať, ale samozrejme treba trošku sa aj o ten aj revír a o tú zver starať, takže a mňa to veľmi baví. Ako to prevádzkuješ na Floride? Viem, že relaxuješ doma na Slovensku polovačku, ale na Floride asi ťažko nie, to sa nedá. Na Floride nie, pretože sme veľmi vyťažení a vlastne bol som iba raz 2 roky dozadu, vlastne počas toho lockoutu som bol na polovačke, ale momentálne žijem len zo zážitkov a z SMS-iek a zo správ, čo mi kamaráti posielajú zo Slovenska, takže prostredníctvom ich správ som aj prežíval ruju, treba takéto veci, takže informovaný som a to ma veľmi teší.